8. mája uplynulo 78 rokov od konca druhej svetovej vojny, najväčšieho ozbrojeného konfliktu v dejinách. Toto výročie, teda deň víťazstva nad fašizmom, si v útorok popoludní 9. mája pri pamätníku vďaky na námestí Slovenského národného povstania pripomenuli aj zástupcovia samosprávy mesta a štátnych organizácií. Pamätný veniec skladujú predstavitelia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. 78 rokov. Dalo by sa povedať, jeden ľudský život, jeden ľudský vek. Je to silný odkaz, aby sme v prvom rade nezabudli. Nezabudli na tie hrôzy, ktoré si vytrpeli všetci, či už účastníci priamo v bojoch. V prvom rade chcem povedať, že si chceme neustále spomínať a nezabudáme na ich odvahu, na ich statočnosť. Ktorí zomreli v druhej svetovej vojne. Sem prišli pokloniť. Položením vencov pri pamätníku vďaky a pamätníku holokaustu si uctili hrdinov, ktorí padli za našu slobodu. Pre všetkým mladým ľuďom chcem povedať, aby nezabudli na svojich dedov, pradedov, rodičov, aby nezabudli na svojich rodičov, aby svojim deťom štepovali pamäť i zásluhy ich predkov na tom, že 78 rokov žijeme v slobodnom štáte a v mieri.